Dneska mi ráno vybuchol skoro tlakomer. Poslanci schválili novú parkovaciu politiku pre sídlisko Juh, Východ a F-ko. Podľa vedenia mesta si toto vyžiadali samotní občania, takže tým samotným občanom ďakujeme, ešte im podľa mňa veľakrát poďakujeme za tie poplatky, ktoré sú tam a ktoré sa budú určite každoročne zvyšovať. No a ešte vám poviem ďalšie nejaké novinky, čo sa tu v meste stalo alebo deje. Čo sa týka tej parkovacej politiky, tak pri 140 000 fontáne s týmto nezaparkujete. Tá fontána mení farbu podľa nálady a počtu pohárikov. Samozrejme je to riadené cez telefón a zajtra určite bude nejaké video na mňa, ktoré bude v tmavých okuliaroch, lebo oči veľa prezradia, takže si budeme dávať tmavé okuliare, aby oči vidieť neboli. Či už z nejakého dôvodu, alebo z iného nejakého dôvodu, alebo z nejakého promile. Budete potrebovať, pokiaľ chcete zaparkovať pri svojom činžiaku alebo bytovke, parkovaciu rezidentskú kartu. Pokiaľ máte auto na fyzickú osobu, na nepodnikateľa, je to za prvé auto 10 eur na rok, za druhé 50, za tretie 150. No ale keďže toto mesto má rád živnostníkov a malých podnikateľov, ktorí prinášajú peniaze do mesta, prácu a tak ďalej, tak títo zaplatia za auto 150 eur, za druhé 220 a za tretie 280. A to vám ešte negarantuje, že zaparkujete, keď prídete večer zničený z práce, tak nemáte možnosť mať vyhradené nejaké miesto, ale proste toto zaplatíte len na to, aby ste mohli zaparkovať bez pokuty, ale iba ak bude kde. No a navyše teda toto mesto pripravilo teraz rekonštrukciu záchodov pri fontáne. Doteraz vás tam mohli zabiť trčiace káble elektrické, čo som natočil asi pred 2 rokmi. Po novom, čo sa hovorí podľa tej sumy za rekonštrukciu, ktorú robí nejaká firma, že vraj má iba jedného zamestnanca, takže to bude veľmi šikovný chlapík a ten si môže dovoliť tých 150 eur za rok na to jedno auto, pretože za túto rekonštrukciu zoberie 140 000 eur. Tam budú podľa mňa zlaté kľúčky, zlaté misy vykladané diamantami, takisto dostanete k záchodu aplikáciu, naťukáte si, čo idete robiť na tie záchody, hej, a potom vlastne vyjdete z toho záchoda umytý, vysušený, osprchovaný, vyvoňaný a môžete pokračovať a zase platiť. No a čo sa týka ešte návštevy, keď chcete nejakú návštevu, aby zaparkovala, tak bude musieť mať tzv. Návštevnícku kartu. To bude fungovať takisto cez telefón ako tie pozlatené záchody. No a keď pôjde k vám návšteva, tak musíte zadať do aplikácie, že kde bude parkovať to auto a akú bude mať ešpezetku. Takže keď vám napríklad zavolá babka, že babi, teda alebo vnúčik, príď dones mi nákup, tak poviete, babi, vieš čo, musíš si stiahnuť aplikáciu a napísať tam moju ešpezetku, lebo inak neprídem. To už ste sa ozaj s koňom zrazili. Akože. Ale ďakujeme tým samotným občanom, ktorí teda volili toto vedenie aj už asi druhýkrát. Treba voliť aj tretí, štvrtýkrát. Potom možno bude stať to auto 500 na rok. Budú guláše za vaše, alebo teda aj za naše a verím, že teda si 100-krát každý jeden občan tohto mesta ten guláš predplatí v týchto poplatkoch. Takisto za tie smete, ako sa vyvážajú, pomerne o polovicu menej ako sa vyvážali, za vyššiu cenu. A toľko noviniek tu ešte podľa mňa bude v tomto meste, že treba znovu teda toto vedenie voliť. Samozrejme to vedenie si obehá pred voľbami zase určitú časť mesta, kde nasľubuje hory doly, potom si obehá domovy dôchodcov a zase získa nejakých 2-3 tisíc hlasov, ktoré teda tými návštevami a gulašmi mali. No a ešte potom možno nebudú gulaše, ale možno budeme mať, ja neviem čo, ešte budeme mať nejaké grillované panenky a také veci.